Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám ukážem, ako sa zarába v podnikaní Dig Ads. Aké sú tu zárobky, to je určite pre každého človeka najviac zaujímavé. Prácu, ako sa tu pracuje, som vysvetlil v inom videu. Teraz je dôležité to, aby človek pochopil, že o čo sa tu jedná. Ako vidíte, tu nás sú členovia tejto tabulke, ktorí zarobili niekoľko peňazí. Napríklad tento zarobil $3, tento $9, $19, niektorí zarobili, tento zarobil, tento jeden, 27, 25, $13. Rio Club zarobil $315 a $100, to má $415 za jeden deň. Naozaj tie zárobky sú tu veľmi vysoké a keď to naozaj človek myslí vážne a zainvestuje trošku času do toho, možno aj pár ľudí priviede so sebou, nemusí to byť extrémne množstvo a dá do toho minimálne ten $1, ktorý do toho treba dať, tak naozaj sa mu to oplatí a naozaj mu to bude stále rásť a rásť. Poďte si pozrieť napríklad moje zárobky. Ja som začal asi tak pred 2 hodinami a ako vidíte, Dig Value si kliknem. Tu sú moje zárobky, ktoré si teraz poviem vyzdvihnúť. Keď som to tak spočítal dokopy, mám tu 15 centov, 15 centov, to je 30 centov, 60 centov, toto je $1, čiže $1,60, toto je $1, čiže $2,60 a ešte 50 centov, to máte $3, 10 centov za pár hodín vlastne, čo som si zakúpil reklamu. Takže aby ste to videli, ako to funguje, earn balance je 0,44 momentálne u mňa, tak si kliknem na Dig Value, počkám pár sekúnd, 10 sekúnd, 3, 1, kliknem na Unlock Value a počkám 20 sekúnd. Čiže samozrejme ide tu o to, že aj oveľa väčšia časť ide mne a pár percent ide môjmu sponzorovi, preto sa tu vlastne sponzoruje. Takže vidíte, mám tu 5 obrázkov, z toho 2 sú páry rovnaké, tak jeden z tých rovnakých odkliknem a mám pripísaných 0,475. Keď si tu tak pozrieme, tak už mám plus. Teraz ideme znovu ďalej a takto jednoducho každý deň vám chodia reklamy. Samozrejme, vy si musíte zadať sami reklamu, kde získate vy naozaj veľa návštev vašich stránok. Naozaj ja sa priznám, ja som dal môj odkaz a môj banner do Dig Ads a hneď za 10 minút som mal jedného registrovaného človeka v mojom inom podnikaní. Takže naozaj to celkom dobre funguje. Naozaj aj tie kliky na tie reklamy existujú, sú tam skutočné a naozaj si to tí ľudia pozrú, taktiež vidia stránky, vidia banery, vidia texty, ktoré zadáte, vidia ich tu, vidia ich na stránke dolu, vidia ich vpravo, čiže všade majú naozaj na očiach tie vaše banery. Stačí aj samozrejme, keď budú iba videné, nemusia byť odklikávané. A ako vidíte, znovu som zarobil $0,475. Zase máme tu o niečo viac, čiže takto postupne si odklikám všetko a všetko sa mi pripočíta do earning balance a ja z toho môžem buď si vyberať, alebo samozrejme môžem znovu reinvestovať a znovu si zakúpiť ďalšiu reklamu cez Purchase Ad, kde ako vám teraz ukážem, pozriem moje kampane, moja kampaň na moje podnikanie. Vyzerá to asi takto. Pred chvíľou som dal od 2, teraz je 5 hodín čak, takže sú to 3 hodiny. Pred 3 hodinami mám 100 videní, sa mi refunduje z toho $1,68, čiže ešte sa mi navýši a už mám 16 videní za 3 hodiny možno, čiže za 24 hodín určite bude viac návštev ako 100, čiže hneď sa mi to aj refunduje. Ako vidíte, mám totálne možných videní na jeden banner.
10 200, už mi videlo 1555 ľudí ten banner, tu na 50 400 videní na ďalší banner, už mi to videlo 24, tam ten je menej videný, takže banner 468x60 nie je až tak videný, dopredu už viem, a taktiež je tu banner 125x125, tam mám až 100 000 videní, pretože ten je najlacnejší a ten mi videlo 652 ľudí. Takže celkom dobre to funguje, naozaj tie výsledky sú tu ohromujúce a samozrejme vy musíte, alebo je dôležité buď získavať body z práce, kde vlastne klikáte Dick Points každý deň, alebo keď máte teda aspoň teda $1 PayPal, alebo SolidTrustPay, alebo EgoPay, alebo Perfect Money, tak určite odporúčam použiť, lebo oveľa rýchlejšie sa dostanete k peniazom. Samozrejme, ďalšia vec dôležité pre každého človeka v MLM marketingu, sieťovom marketingu, získať aspoň pár ľudí, z ktorých budete mať taký pasívny príjem, čiže aj keď vy náhodou nebudete môcť prísť na stránku, tak vy získate peniaze z práce svojich ľudí a ich ľudí. Takže verím tomu, že vás toto zaujme, naozaj sú to veľké peniaze, stačí, keď si pozriete 315, stačilo by aj $25, alebo 15, 20, 25, 8 dokopy v jeden deň, ako vidíte, nejaký Lampro toľko získal. Takže sú to naozaj skvelé peniaze a nie je to nič zložité. Program alebo podnikanie je fakt efektívny, fakt prepracovaný neskutočne a ja verím tomu, že jednoducho budete v tomto programe, v tomto podnikaní zarábať sa minimálnym úsilím a veľmi, veľmi jednoducho. Držím vám palce, vidíme sa vo facebookovej skupine a verím tomu, že sa budeme navzájom podporovať. Majte sa pekne, do počutia.